Mini čítanka je nový a iný spôsob čítania a práce s textom, práce so slovami, ktorá môže byť pre dieťa nielen užitočná, ale aj veľmi zaujímavá. Eli spolu so svojou mamou čítali, vyberali, čo je najzaujímavejšie a vytvorili takúto mini čítanku. Je iná aj v tom, že príbeh, ktorý je tu prezentovaný, je napísaný celý. Tým pádom to čítanie je sprevádzané veľkou emóciou, ktorá pomáha dieťaťu doviesť to čítanie až do konca. Vety sú krátke, jednoduché, také, aby dieťa dokázalo pochopiť význam a sú doplnené obrázkami, ktoré sú z reálneho života detí. Doplnené sú len jednou grafikou, aby neodvádzala pozornosť na to, čo nie je podstatné, aby sa dieťa mohlo dobre sústrediť na čítanie, ale zároveň obrázok pomáha pochopiť, takže má svoju dôležitú funkciu. Mini čítanka je pre vás všetkých pozvánkou, aby ste vstúpili do sveta slov a je pozvánkou od Eli a jej mamičky.